Dobrý deň, volám sa Ján Lališ, pracujem na úseku SDITS ako senior developer a podielam sa na vývoji systému D2000. V tomto stupe by som vám rád povedal niečo o verzionovacom systéme. Verzionovací systém umožňuje detailné auditovanie zmien konfigurácie, pomoc pri vývoji a uľahčuje proces prevádzky a vývoja aplikácie. Použitie verzionovacieho systému D2000 rozširuje možnosti pri vývoji, ako je napríklad verzionovanie aplikácie, kontrolovaný vývoj aplikácie, kedy vidíme skutočné zmeny, ktoré nastali v aplikácii. Taktiež udržuje záznam o vývoji aplikácie v čase, čiže vidíme všetky jednotlivé zmeny, ktoré v čase nastali. Taktiež umožňuje auditovať a identifikovať zdroje zmien v aplikácii, čiže vidíme, kto, kedy, z akého stroja tieto zmeny vykonal. To všetko zrýchľuje implementáciu koncových aplikácií a výrazne zjednoduší udržiavanie a servis aplikácií v D2000. Verzionovací systém D2000 je postavený na technológii Git. Teraz si povieme o tom, ako je táto technológia verzionovacieho systému integrovaná v systéme D2000. Môžeme si predstaviť nejakú aplikáciu v systéme D2000, novú alebo aj starú. Nad touto aplikáciou sú vykonávané rôzne zmeny, ako napríklad vytvorenie nových objektov, premenovanie týchto objektov, prípadne zmazanie, ich editácia a podobne. Všetky tieto zmeny sú exportované vo formáte XML a ukladané do Git repozitára. Tieto zmeny sa postupne hromadia a ak chceme vidieť, aké zmeny nastali, na to nám slúži nové aplikačné okno Git história objektov. Taktiež môžeme využiť aplikácie tretích strán pre správu tohto Git repozitára. Teraz si povieme niečo o užívateľskom rozhraní. Na ľavej strane máme možnosť filtrovať jednotlivých objektov podľa typu. Následne môžeme filtrovať objekty podľa mena. A na pravej strane vidíme jednotlivé modifikácie v čase. Tu môžeme vybrať buď jednu modifikáciu, kedy vidíme zmeny, ktoré nastali v tejto modifikácii, alebo môžeme vybrať dve rôzne, pričom sa nám zobrazí rozdiel medzi týmito dvoma verziami. Na koniec spodnej časti okna vidíme, aké sú to rozdiely. Na ľavej strane sú informácie, ktoré boli pred touto zmenou, na pravej strane po zmene. Verzionovací systém môžeme konfigurovať dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je pomocou TEL príkazov, kedy prvý príkaz nám umožňuje nastaviť cestu k repozitáru, prípadne použiť cestu k repozitáru, ktorý už existuje a na tento sa pripojiť. Ďalší príkaz nám umožňuje zapnúť alebo vypnúť trackovanie histórie. Posledný príkaz je na vyčistenie tejto cesty k repozitáru. Druhý spôsob je použitie parametrov procesu D2000. Prvý parameter nastavuje cestu k repozitáru, druhým parametrom vypíname alebo zapíname trackovanie histórie. Dobre, teraz by sme si robili živú ukážku tejto aplikácie. Takže máme okno konfigurácie CNF. Tu môžeme napríklad pravým kliknutím na nejaký objekt vybrať Git história objektov. Toto nám otvorí okno histórie objektov. Ako sme si povedali, na ľavej strane máme výber typu objektu. Môžeme si brať jednotlivé objekty podľa typu.
Tu môžeme následne filtrovať podľa názvu. Vyberieme si nejaký objekt, prípadne si môžeme vybrať viac objektov. Následne na pravej strane vidíme jednotlivé zmeny, ktoré sa v čase udiali. Tu si môžeme prezerať jednotlivé zmeny a v dolnej časti vidíme, čo sa presne zmenilo. Tieto šipky v strede nám umožňujú preskakovať medzi jednotlivými zmenami. Taktiež môžeme si uložiť starú verziu alebo verziu po zmene. Ďakujem za pozornosť. V prípade otázok nás môžete kontaktovať e-mailom alebo prostredníctvom formulára na našej webovej stránke. Prípadne môžete sledovať naše sociálne siete. Odkazy sú v linku pod videom.